Krtko Janko a myška Eliška. Kde bolo, tam bolo, pod zemou hlboko pod zelenými lúkami, žil krtko menom Janko. Janko bol usilovný krtko, ktorého práca bola kopať dlhé a spletité tunely. Každý deň sa prekopával hlinou, vytváral nové chodbičky a komórky. Hoci bol Janko v kopaní tunelov naozaj dobrý, často sa cítil veľmi osamelý. Vždy, keď si po práci oddychol, pomyslel si: keby som tak mal s kým sa hrať? Keby som mal kamaráta, s ktorým by som sa mohol smiať a objavovať. Jedného slnečného rána sa Janko rozhodol, že takto to už ďalej nejde. Musím niečo urobiť, povedal si. Začal kopať tunel, ktorý viedol priamo nahor, smerom k svetlu, ktoré tušil nad sebou. Kopal a kopal, až kým necítil, že je veľmi blízko. Zrazu s posledným kopnutím sa hlinená stena pretrhla a Janko vykúkol z malého kopčeka. Nad ním sa rozprestieral široký svet plný farieb a zvukov. Neďaleko, na zelenej tráve, sedela malá myška s lesklými očkami. Volala sa Eliška a práve si s chuťou pochutnávala na kúsku voňavého syra. Janko ju pozoroval, ako si spokojne chrumká. Janko nabral odvahu a ticho sa spýtal: Ahoj, nechcela by si sa so mnou hrať na skrývačku? Eliška sa prekvapene pozrela, ale hneď sa usmiala. Jasné, ale najprv si daj kúsok tohto výborného syra, povedala a podala mu kúsok. Janko s radosťou prijal syr a obaja sa rýchlo skrýli do jedného z Jankových tunelov. Začali sa hrať na skrývačku, behali hore-dole po tmavých chodbách, smiali sa a šepkali. Eliška bola nadšená z objavovania nových miest. V jednom momente, keď sa Eliška snažila nájsť to najlepšie miesto na schovanie, zabočila do nesprávnej chodbičky. Tunely boli pre ňu nové a zrazu si uvedomila, že nevie, kde je. Tma ju vystrašila a začala pišťať od strachu. Janko počul jej úzkostlivé pišťanie a hneď vedel, že sa niečo stalo. Rýchlo sa rozbehol za zvukom, prechádzal známymi chodbami, až kým nezbadal malú, trasúcu sa Elišku. Eliška, som tu! Neboj sa, zvolal. Eliška sa k Jankovi pritisla a pocítila obrovskú úľavu. Od toho dňa sa Janko a Eliška stali najlepšími kamarátmi. Každý deň sa spolu hrali, či už v Jankových tuneloch, alebo na zelenej lúke. Janko už nikdy nebol sám a Eliška mala vždy s kým objavovať